Kedves fesztiválozók, mindenkit szeretettel köszöntök az 5. Bázis Fesztivál második napján. Már túl vagyunk egy rövid kötetlen beszélgetésen a Bázis további terveit illetően. Nagyon termékeny volt, és most a nap nyitó komoly programja egy könyvbemutató, mégpedig Etel a Farkasová a Forgatókönyv című regényét fogjuk bemutatni, a szerző és a fordító Vályi Horváth Erika jelenlétében. Veľmi srdečne vás vítam na festivale Bázis. Prebieha práve druhý deň tohto festivalu v Bratislave. Ročník je už 5. A máme už prvé podujatie za sebou, kde sme sa zhovárali o budúcnosti aktivít spolku Bázis. A teraz veľmi srdečne vítam medzi nami pani spisovateľku Etelu Farkašovú, jej prekladateľku Eriku Vályi Horváth a vydavateľku a redaktorku Nosek Barbara. Elhangzott szlovákul, de átadom a szót a Human Press kiadó vezetőjének, aki ezt a beszélgetést moderálni fogja. Tomko Nosek Barbarának átadom a szót. A odozdávam slovo vedúcej vydavateľstva Human Press Barbare Nosek. Köszönöm szépen, üdvözlök mindenkit! Még egyszer tehát a mai témánk Etel a Farkasová a Forgatókönyv című kötete, mely nemrég jelent meg magyar nyelven Vályi Horváth Erika fordításában. És rögtön Erika hozzá szegezném az... Takže ďakujem za slovo, ešte raz vás vítam na prezentácii knihy pani Etely Farkašovej, ktorá vyšla v maďarskom preklade Eriky Vályi Horváth. Az első kérdésem, Erika, hozzád szólna. Ez a második Farkasová fordításod. Miért érezted fontosnak magyar nyelven is kiadni, vagy lefordítani ezt a könyvet? Erika, rada by som sa ťa spýtala, je to druhá kniha, ktorú si prekladala od pani Etely Farkašovej. Prečo si sa rozhodla tento román preložiť do maďarčiny? Én is tisztelettel köszöntöm az 5. Bázis Fesztivál résztvevőit, és különösen örülök, hogy éppen ez a könyv az, amit most bemutatunk, a Repülőleckek után a forgatókönyv, mert a Bázis Fesztivál idei témája a zene, és ez egy nagyon muzikális könyv. Som veľmi rada, že môžeme teraz predstaviť túto knihu na festivale spolku Bázis. Hlavnou témou tohto festivalu je tento rok hudba a som veľmi rada, že práve prezentujeme túto knihu, lebo hudba je centrálnym motívom aj v tomto románe. És azt gondolom, hogy ez most nagyon jól jött hogy éppen itt mutatjuk be és a szerző jelenlétében, mert Budapesten múlt héten a 30. Nemzetközi Könyvfesztiválon volt már egy bemutató, ahol a szerzőnő sajnos nem tudott eljönni, ezért örülök nagyon, hogy itt Pozsonyban megtisztelte jelenlétével a könyvbemutatót. Obzvlášť som rada tomu, že je tu medzi nami pani Etela Farkašová a túto knihu sme prezentovali aj minulý týždeň v Budapešti na 30. Medzinárodnom knižnom festivale, ale žiaľ, tam pani Etela nemohla prísť, takže teraz som obzvlášť potešená, že môže byť, že je tu medzi nami. Ez a második könyv már, amit Etel a Farkasovától lefordítottam. Az első a Repülőleckek volt, a másik pedig ez a forgatókönyv. Nagyon szerettem mind a kettőt, ezt különösen azért fordítottam le, mert ugye 2018-ban ez a könyv elnyerte az Anna Soft Litera fődíját, tehát ez relevánsan a szakmai zsűri is úgy értelmezi, hogy abban az évben ez volt a legfontosabb és legminőségibb könyv, ami megjelent, és azt gondolom, hogy ennek magyarul is meg lesz a saját olvasó közönsége, és szeretni fogják ezt az olvasók, mert egy nagyon szép könyv. Takže prvá kniha, ktorú som preložila od pani Etely Farkašovej, boli Hodiny lietania a toto je druhý román Scenár. Som presvedčená o tom, že tak ako oslovil tento román slovenských čitateľov a aj porotu Anna Soft Litery v roku 2018 dostala táto kniha
hlavnú cenu, teda cenu Anna Soft-Litera. Som presvedčená o tom, že maďarských čitateľov takisto zaujme ako slovenskú čitateľskú verejnosť. Pani Farkasová, mit jelent önnek ez a könyv ma, amikor magyar nyelven a magyar olvasók számára is elérhetővé vált ez a könyv? Čo pre vás znamená táto kniha, keď sa stala prístupná aj pre maďarských čitateľov? Predovšetkým som sa chcela poďakovať za toto pozvanie. Ja som veľmi rada, že aspoň takto môžem, keď už nie v Budapešti, inak veľmi mi bolo ľúto, ale vzhľadom na realitu našu, aká je, tak sa jednoducho Budapešť nemohla konať. Takže ďakujem, že sa v Bratislave táto knižka môže prezentovať. No, klamala by som, keby som tvrdila, že autorke, hovorím teraz za seba, je jedno, či sa knižka preloží alebo nepreloží. Samozrejme, je to taký zvláštny pocit uvedomiť si, že knižka príde do iného prostredia. Predsa už je to trošku iná knižka. Bohužiaľ neviem porovnať maďarsky, neviem čítať maďarský a slovenský preklad, ale tú skúsenosť, čo mám s prekladmi do niektorých iných jazykov, tento maďarský preklad je 8. scenára, čo sama sa veľmi divím a sama som veľmi prekvapená, že to až takto oslovilo a momentálne sa prekladá do 9. jazyka, takže som veľmi prekvapená. Keď si to človek predstaví, že vlastne tam už s vami dýcha v tej knihe aj niekto iný. Odrazu je tam prítomný aj ten hlas prekladateľky. A prichádza do uší, prichádza k očiam ľudí, ktorí trošku predsa len inak možno kultúrne nastavenie predpokladám, že je veľmi podobné tu v tomto prípade maďarské a slovenské, ale predsa len ten jazyk určuje čosi dôležité, takže tá knižka ako keby začínala dvojitý, alebo v tomto prípade osmoraký život. No a priznám sa, že je to pre mňa také, dobrodružstvo, alebo také vzrušujúce. Ďakujem. A regény központi motívuma maga ez a forgatókönyv, egy élet újragondolásának kísérlete, különböző zeneművek segítségével. Mi volt az első kép vagy gondolat, ami elindította a történetet? Takže ústredným motivom románu je scenár, pokus tomu premyslieť vlastný život prostredníctvom rôznych hudobných diel. Aký bol ten prvý obraz alebo myšlienka, ktorá vás viedla k tomu, k napísaniu tohto príbehu? No, tých podnetov bolo viac. Každý, kto píše, vie, že podnety sa zbierajú kdesi tu vzadu a ukladajú sa vo vrstvách a potom odrazu príde čas, keď tých vrstiev je také prepojenia medzi nimi, vznikajú a už sa to začne rodiť ako zvláštny text. Tak pri scenári tých podnetov bolo. Ja si veľmi dobre pamätám jednu epizódu, sedím v električke u nás v Karlovke, v Karlovej Vsi, odrazu električka prudko zabrzdí, havária s osobným autom. Vodič, sivovlasý 70-tník, možno aj viac, zhrbený, krývajúci, vtedy som ešte bola čiperná 70-tníčka. A celá tá električka spustila veľké nadávanie na toho nemožného starca, neviem, či nepadlo slovo debil, starý chren, čo nesedí doma. Ja som tam tak sedela a ešte paradoxné bolo, že tí nadávajúci boli babky a detkovia, babky, ktorí išli na trh, detkovia, ktorí možno išli, ja neviem, na stretnutia, aj teda boli aj mladší. A keď som toto sedela, tak ako keby na mňa padalo niečo, som si hovorila, Bože, byť starý, to je prehrešok, to je čosi, čo sa nepáči, to je čosi, čo provokuje, to je čosi, čo vzbudzuje nevôľu. A tí starí, ktorí nadávajú, si myslia, že čím viac budú nadávať, tým viac omladnú. Proste sa budú diferencovať od starých. No a viete, v tých časoch, ale aj dnes, v televízii počúvame, a kde budeme brať na dôchodky dôchodcom, a kde...
tak som príživnička, 46 rokov som učila. Som príživnička tejto spoločnosti. Proste toto sa tu kdesi nazbieralo, tak to bol jeden podnet. Ono sa tomu hovorí ageizmus a moja obrana anti-ageizmus a teda nejaká potreba vysloviť sa k tomu. Tak toto vlastne prešlo ako jedna epizódka do románu, ale tu bol prvý podnet. Druhý podnet bol jedno siahodlhé 3-hodinové čakanie na NUSCH, to je Národný ústav srdcových a svätých chorôb, kde vedľa mňa čakala pani, ktorá mi vyrozprávala svoj príbeh 3 synov. Tretí syn nechceli už dieťa, dúfali, že bude dievčatko, napokon porodila 3. syna a bol s ním strašný životný problém. Tiež sa mi to tu kdesi usadilo, počasne to prešlo do scenára. Ja mám totiž jednu jedinú dcéru, takže v tomto zmysle to autobiografia určite nie je. Po tretie, s tou starobou. No, starneme. Môj muž na akadémii celý život a odrazu chodil taký posmutnejší. Nedostali sme grant, lebo vekovo vedúci grantu už nezodpovedá. Čiže opäť také tie ageistické nejaké príznaky, vedecké prostredie. Ja na univerzite, tak tam som to až tak ja necítila, lebo som nebola tak dlho, ale na akadémii mohli byť dlhšie, tak tam to už bolo citeľné. Po štvrté, hudba. No, bola som mizerná hráčka ako dieťa a mladá, keď som sa učila na klavíri. Ale milovala som hudbu a bez pátosu, dúfam, to znie. Mám ju nesmierne rada, alebo takto to poviem, je pre mňa v živote nesmierne dôležitá. A to bol taký nápad, ani nie zase celkom. Bola som na pohrebe na rozlúčke v krematóriu s bývalou kolegyňou fakultnou. Tam odznelo veľmi málo, síce boli tam aj slova, ale veľa hudby. Ja som prišla domov a hovorím mužovi, ty počuj, dajme sa mi takto rozlúčiť so svetom, že nikto nič nehovorí, ale nech hrajú hudbu, ktorú ty si mala rada, ja som mala rada. Lebo môj muž tiež má rád, lenže on tak skôr, že jazz a inú, ja zase už tú klasiku. No a toto všetko sa kdesi stretlo a tak vznikol scenár. Krásny príbeh, ďakujem. Erika, regényben a jelen történéseit, ugye ezek a visszaemlékezések tartják, erről esetleg mesélhetném majd bővebben is, és ugye mindezt a zene életre hívásával. Te mikor fordítottad ezt a regényt? Te is esetleg segítségül hívtad a zenét, hogy jobban ráhangolódj erre a történetre? Prepačte. Takže Erika, tento román je plný hudby a spomienok a otázka znela, že aký vplyv má na teba hudba. Dobre som to povedala. Már a repülőleckék fordításánál is nagyon sok zenét hallgattam, mert abban is egy fontos szerepe van a zenének, az Etela Farkasová előző könyvének, amikor fordítottam. Takže už aj počas prekladu Hodín lietania som počúvala veľa hudby, pretože aj v tomto románe má hudba veľmi dôležité miesto. Ez a forgatókönyv nem volt egy könnyű munka, ezt bevallom. Priznám sa, že preklad tejto knihy, teda preklad scenára, nebola jednoduchá práca. És nem is egy könnyű olvasmány. A nie je to ani ľahké čítanie. De azt gondolom, hogy aki megküzd vele, az megkapja, utána meg fogja érteni, hogy miért éppen ez a könyv nyerte el az Anaszok Tétela fődíját. Ale keď sa človek prehryzie týmto textom, tak pochopí, prečo práve táto kniha dostala cenu Anaszok Tételi. Fordítói szempontból számomra kihívás volt megtalálni azt a hangot, amely relevánsan visszaadja a szlovák könyv hangulatát. Pre mňa bolo veľmi dôležité a nejednoduché nájsť tón
toho textu, ktorý by v maďarčine vrátil charakter toho originálu. És előjött a szemem előtt egy kép ma reggel, amikor jöttem ide a Bázisfesztiválra, hogy tulajdonképpen most értem, két hónapja jelent meg ugye a könyv, hogy most jöttem ma reggel rá, hogy mi volt itt nekem végig ebben a könyvben a nehéz. A ako som dnes prichádzala na festival Bázis, tak dnes ráno mi až došlo, prečo bolo pre mňa náročné prekladať tento text. És arra jöttem rá, hogy tulajdonképpen amikor az ember fordít, akkor olyan, minthogyha leülök eljátszani a zongora mellé egy már megírt darabot, amit más komponált. Lebo keď človek prekladá, tak dalo by sa to prirovnať tomu, keď si sadne ku klavíru a zahrá nejakú napísanú, zloženú skladbu. És a tegnap esti koncerten is biztos láttátok azt, hogy akkor lesz egy produkció sikeres, vagy akkor tud hatni, átjönni a kultúrkódokon az adott könyv, hogyha megtaláljuk azt a hangot, azt az autentikus nyelvet, azt a hangzást, akár zeneileg, ami úgy hat az olvasóra, hogy igen, ez nem hogy ez a saját hangom. Tehát, hogy akkor, ha saját magyar szövegként olvassa ezt a produkciót az olvasó, és ez nagyon sok kérdést felvetett bennem. Možno aj vďaka včerajšiemu koncertu, alebo to ste možno vnímali aj vy, ktorí ste na ňom boli, že k čitateľovi, k poslucháčovi prenikne text v prípade, ak prekladateľ nájde ten skutočný správny kód, ktorým dokáže pretlmočiť originál textu do prekladového jazyka. És én végig, amikor dolgoztam, hallgattam ezeket a zenéket, amiket éppen a szereplők hallgattak. Jutalomjáték ebből a szempontból nekem, mert imádom. A zenei ízlésünk szerintem megegyezik Etelával, és még nagyon sok olyan zeneszerzőt is felfedeztem az ő playlistjéről, amit nem ismertem, és ezért hálás is vagyok. Počas prekladu som počúvala samozrejme tie skladby, ktoré sú v románe spomínané a bol to pre mňa ako balzam na dušu, pretože myslím si, že máme veľmi podobný vkus s pani Etelou a vďaka nej som našla ešte ďalších skladateľov, vďaka ktorým sa môj playlist rozšíril. Még egy kérdés hozzád főződően, Erika, ugye a főhősnő Katalina maga is fordít, és számára a fordítás nem csak egy munka, hanem egy menedék is, amiben ugye megtalálja az értelmet, a nyugalmat a világban. Te hogy jársz ezzel? Takže ďalšia otázka k Erike. Hlavná postava tohto románu je prekladateľka, ktorá v preklade nachádza taký pokoj a otázka na teba je, že je to v tvojom prípade takisto? Ezt a könyvet nekem nem volt egyszerű lefordítanom, mert a struktúrájából kifolyólag nem egy egyszerű szerkezetű szöveg. Nebolo to pre mňa jednoduché preložiť tento román, ako som už spomínala, pretože jeho struktúra nie je jednoduchá. Tegnap este kaptam épp egy képernyőfotót az egyik leendő recenzensünktől, és egy smiley-t küldött azzal a passzussal, ahol Etera Farkasová, aki egyébként maga is fordít, arról elmélkedik, hogy fordít egy nagyon bonyolult szöveget, egy kukacos írónőnek a szövegét, és ezt teljesen így azt gondoltam, hogy ezt a fordítóinak írja, mert nyilván addigra már elérkeztünk abba a részbe, hogy nehezek ezek a szövegek. Čo
Včera večer som dostala fotografiu, ako sa to volá? Screenshot od recenzenta knihy, maďarského recenzenta knihy, kde bola pasáž z románu o tom, ako hlavná postava prekladá nejaký veľmi zložitý text a ako by to bol taký odkaz pani Eteli, prekladateľka. Dobre sa to povedala? Že to nebude také jednoduché. Tak to som nechcela. Én ezt úgy éreztem, hogy ilyen kiszólás a könyvből a fordítónak, hogy ne add fel. Ja som mala taký pocit, že to je presne oslovenie prekladateľovi knihy a také povzbudzenie, že nevzdajte to. Môžem k tomu. Áno, som povedala, že to som nechcela, aby to odradilo prekladateľky a prekladateľov. Ale naozaj to posolstvo, ak ešte môžem, ja som hovorila o tých vonkajších podnetoch, ktoré viedli v tých vrstvách. Ale môjim zámerom bolo vypovedať čosi o živote súčasných 70-tníkov, 70-tníka, ona, ktorá je literárne aktívna, ponorená do literárnej práce. Nechcela som písať o prozaičke, tak som hovorila o prekladateľke a on teda vedec, to ostalo verné, v tom zmysle je tá kniha autobiografická. Vypovedať čosi o pocitoch ľudí, ktorí sú konfrontovaní s tou hektikou súčasnej doby a nevedia sa celkom vyrovnať s tou hektikou a hľadajú svoje cestičky, úniky, tak pre tú prekladateľku je to práca s textom. A naozaj ja mám veľmi rada pomalú prácu s textom aj ako prozaička alebo eseistka. Neznášam termíny, že a musí to byť, ja neviem, o týždeň, nie, tak to ja nie. To ja si musím prežiť, pomaly proste pracujem a v tomto zmysle je to úcta, vlastne aj odkaz tej prekladateľskej činnosti, že nenaháňať sa, veď dnes počúvam, že často kniha sa rozdelí na 3 časti, jedna prekladateľka, druhá, lebo to musí byť do mesiaca hotové. To by som proste nevládala, nemohla. Čiže tá pomalosť, ona tá recenzia jedna, čo vyšla, potom to opakovali, že je to pomalý román o rýchlej dobe. A naozaj, tam mi nešlo len o tom, že staroba čo prináša. Je to staroba v kontexte sociálnych problémov a otázok súčasnosti a je to vzbura svojím spôsobom taká tichá vzbura proti tej hektike, proti tej hroznej rýchlosti, proti tomu bežectvu. Lebo život sa dnes zmenil na bežectvo. A možno podľa mojej skúsenosti, čo mladá generácia, čo poznám, tak oni sa s tým identifikujú, ale často aj trpia. A my už s tým odstupom oveľa kritickejšie to vnímame a hľadáme cesty, čo s tým, ako s tým. Toto som ešte chcela povedať. Pani Farkasová, Katarina és a fiai között végig különböző feszültségek érzékelhetőek. Miért olyan nehéz egymásra találniuk? Takže medzi Katarinou a jej synmi sa objavujú rôzne také napätie. Prečo je podľa vás ťažké, aby si k sebe našli cestu? Ja, to je hádam najťažšia vec, aby si ľudia k sebe nachádzali cestu. Či v rodine, či mimo rodiny, či partneri, či generačne deti, alebo tu mi išlo aj o tom medzigeneračné porozumenie, ktoré dnes opäť sa mi zdá, že sa viac vytráca, pretože trošku iné hodnotové nastavenie je u tých 70-tníkov a plus a u tých 30-tníkov, čo je pochopiteľné. 30-tník, keby vyznával moje hodnoty, no tak sedí, v kľude si počúva hudbu a živnosť mu zakape, tak to sa nedá, ja to chápem. Ale predsa len hľadať nejaké kompromisy, nejakú mieru toho, pokiaľ si je to únosné. No a toto sa v románe odzrkadlilo vo vzťahu medzi rodičmi, hlavne matkou Katarínou.
ten boj to je taký tolerantnejší, keď tí synovia nemajú čas a podobne. A medzi synmi. No a potom veľmi mi záležalo na tom ešte ísť o generáciu ďalej, dať nádej. Paradoxne tá nádej by mala prísť od toho zlého syna, teda od jeho syna, čiže od vnuka od toho zlého syna, kde predsa len svitne taká iskierka, že možno sa to chlapča naozaj zblíži s týmito starými rodičmi a oni vlastne, ako keby sa im ten syn vrátil v takej trošku ako keby reinkarnovanej podobe. No a tie vzťahy, asi moje všetky knihy sú o vzťahoch, o partnerských, ale hlavne aj priateľských. A o vzťahu ešte čo si poviem, a to je vzťah k sebe. Vzťah k sebe. Predsa tá filozofia ma poznačila. Študovala som ju, učila celý život. A grécki filozofi hovorili, aké nesmierne dôležité je poznať seba a vytvárať si vzťah k sebe. To je dnes niečo, na čo nie je jednoducho času. Poviete, ale tak čo sa tam papre v tom, že sa seba analyzuje a ja neviem, stále okolo vnútorného sveta a vnútorného života, keď ten vonkajší letí a berie všetko zo sebou zdravo. No tak ja sa vraciam v tomto zmysle k tým starým Grékom, že seba poznávanie, vzťahovanie sa k sebe je nesmierne dôležité, nie z egoistických dôvodov, že ja som centrom sveta, ale keď poznám lepšie seba a pokúšam sa vytvárať si adekvátny vzťah k sebe, takže azda sa mi podarí poznávať lepšie aj iných a aj nachádzať si lepšie vzťahy k tým iným. A prepáčte, no toto je učiteľka, ktorá si myslí, že keď dostane otázku, musí 10 minút vysvetľovať. Számomra a könyv egyik legfontosabb kérdése, hogy hogyan élhetünk együtt a döntéseink következményével. Ön szerint lehetséges volt valódi megbékélés az élettel? Pre mňa je jednou z najdôležitejších otázok knihy, ako môžeme žiť ďalej s dôsledkami vlastných rozhodnutí. Myslíte si, že je možné dosiahnuť skutočné zmierenie so životom? Stačilo, nie? Hľadám ho moja Katarína, hľadá ho, ja myslím, každý človek, ktorý je hlbavý a rozmýšľa aj o inom ako o tých pragmatických veciach, ktoré nás tlačia, samozrejme. Ale keď sa zamyslíme nad sebou, tak to zmierenie, to je asi najvyššia úloha, nájsť zmierenie so životom, so vlastným príbehom. Teraz práve robím nad jednou takou staronovou prózou, kde tiež žena, matka postihnutého chlapca sa usiluje vyrovnať sa s vlastným príbehom, nájsť cestu k sebe a k vlastnému príbehu. No, tak to zmierenie je veľmi ťažké. Ale ja si myslím, že mali by sme sa pokúsiť smerovať k nemu. Erika, a történet tele van csenddel, hallgatással, szünetekkel. Mit tesz ilyenkor a fordító? Hogy tudja ezt a ki nem mondott szavakat úgy átültetni a magyarba, hogy az megállja a helyét, tehát hogy ezeket a hallgatás hangulatát hogy tudja átadni? Erika, otázka na teba, že román je plný mlčanlivosti, ticha a otázka pre prekladateľku je, ako dokážeš toto mlčanie pretaviť do slov. Esetleg még egy okozott valami problémát, fejtörést a szöveggel kapcsolatban? Alebo mala si iné problémy ešte s prekladom tohto textu? Alapvetően a regény nagyon hosszú bekezdésekből áll, nincsenek benne párbeszédek, tehát a struktúrája olyan, hogy nem tudja az ember, hogy mikor ki beszél magyarul. Text je
plný veľmi dlhých odstavcov, chýbajú v ňom dialógy, niekedy nie je v maďarčine jasné, kto práve rozpráva. A szlovákban azzal egyértelmű, hogy ugye a szlovák a nemek szerint az igéket, tehát kiderül, hogy nő vagy férfi beszél, a magyarban ez nem. V slovenčine je jasné, či rozpráva muž alebo žena, ale v maďarčine nie. És arról beszélgettem éppen a napokban egy olvasóval, a könyv olvasójával, hogy szoknia kellett ezt, hogy rájöjjön arra, hol nincs jelölve, hogy egyértelművé váljon számára, hogy hol ki beszél. Nedávno som hovorila s jedným čitateľom, alebo čitateľkou, neviem, ktorá mi povedala, že musela si zvyknúť na to, dešifrovať a naučiť sa dešifrovať, kto práve rozpráva, keď to explicitne nie je v texte označené. És ez a csendnek szavakat adni gondolat, a kérdés, amit feltettél, Barbie, nagyon jó, és köszönöm szépen, mert számomra is ez volt a könyvben a legnagyobb kihívás. A tá otázka, čo si položila, Barbie, teda ako dať slova mlčaniu a tichu, to bola naozaj výzva v preklade tohto textu. És azt majd az olvasó megítéli, hogy ez sikerült-e vagy nem a magyarban, de azt gondolom, hogy akkor azzal reflektálok erre a válaszra, amit az előbb mondtam, hogy ahogy a zenében is a zongorista, ahogy leül valaki eljátszani egy zenét, akkor lesz az jó előadás, hogyha átszűri magán, és úgy tudja eljátszani azt a szöveget, hogy a saját lényét rakja bele. Uvidíme, čo povedia maďarskí čitatelia, ale verím tomu, že je to podobne, ako som už spomínala, pri hraní nejakej skladby, že ak je tá skladba, keď prejde tým interpretom nejakým spôsobom ho nie reflektuje, ale interpretuje, tak snáď sa podarí ju pretlmočiť dobre. Még egy kérdésem van hozzá. Az irodalomtörténetként segíthet-e ez a szöveg, amely ugye tele van ilyen nem idealisztikus családi kapcsolatokkal, segíthet-e másoknak is feldolgozni a saját traumáit, illetve ugye kérdezem ezt azért, mert ugye Katarina azért erősen traumatizált anyaszerepben van ebben a történetben. Ty pracuješ, Erika, aj ako biblioterapeutka, dá sa to tak nazvať v slovenčine. A chcem sa spýtať teda na to, že či tento text je použiteľný v tvojej práce biblioterapeutky, keďže je plný vzťahov a nejednoduchých vzťahov. Hlavná postava je dosť traumatizovaná svojim vzťahom k ostatným ľuďom, k svojim synom. Takže je možné tento text použiť v tejto práci? Abszolút. Igen. Azt gondolom, hogy ez egy nagyon jól használható könyv, kreatív írásra is, saját élményre is. Myslím si, že je to text, ktorý je možný použiť aj pri workshopoch kreatívneho písania. De számomra ebben a könyvben a legizgalmasabb az volt, amin elkezdtem gondolkodni, ugye, mert minden könyvben az a lényeg, hogy hat ránk, hogy elkezdtem azon gondolkodni, hogy a saját életem története, saját eddig megélt életem eseményei és történeteinek eddig mi lenne a playlistje, milyen zenéket csatolnék a saját életemhez. A čo bolo pre mňa veľmi zaujímavé v tomto texte, je, že som začala uvažovať o tom, že aký by
bol môj playlist, ktorý by sa viazal k udalostiam môjho života. És erre bátran felszólítok itt további résztvevőket is, hogy gondolják ezt el, hogy kik ők akkor, ha nem verbalizálhatják, nem mondhatják el a szavakkal a személyi igazolványban olvasottakat, hanem megismerkednek valakivel, és ha megkérdezik, hogy ki vagy te, akkor csak odaadnak egy lejátszási listát, hogy ez vagyok én. A vyzývam všetkých prítomných, nech sa zamyslia nad tým, keby sa mali charakterizovať bez slov, iba s nejakým playlistom, čo by to boli za hudby, ktoré by druhému človeku, ktorému sa chcú predstaviť nejakým spôsobom, odovzdali. Szóval számomra ez volt a nyelvi, a fordítói iparos munka mellett a legnagyobb ajándék ebben a könyvben. Takže toto bol pre mňa najväčší zážitok a dar tejto knihy, okrem teda prekladateľskej práce. Pani Farkasová, térjünk ki egy kicsit a tágabb irodalmi környezetre. Az utóbbi években a szlovák irodalom, főként a női irodalom, véleményem szerint nagyon nagy figyelmet kap Európában, illetve a fordítások is egyre több jelenik meg. Ön hogyan látja ezt a folyamatot belülről? Takže poďme trošku. V posledních rokoch získala slovenská literatúra, najmä ženské autorky, čoraz väčšiu pozornosť v Európe a pribúda veľa prekladov. Ako tento proces máte znútra? S veľkou radosťou. S veľkou radosťou. Ja som sa vždy identifikovala ako, slovenčina mi to práve dovoluje, ako autorka, ako spisovateľka. Čiže pre mňa tá rodová identita bola vždy dosť dôležitá. Jedna z tých, lebo ja si myslím, že naše identity sú zase vrstvy, ktoré sú prepojené. A nehovorím, čítala som samozrejme od detstva, som bola vášnivá čitateľka, veľmi rada takisto aj autorov, ale čítanie autorky mi je o to bližšie, že mi sprostredkuje videnie sveta ženskými očami a ja sa neodvážujem tvrdiť, že vidím aj mužskými očami. Moje videnie je dosť ľudské, ženy, ktorá žila na Slovensku v 20. storočí a tak ďalej. Čiže ženské videnie sveta je pre mňa dosť dôležité. V histórii to ženské videnie sveta, ako vieme, ale nejdem tu teraz samozrejme o tom prednášať, bolo trošku vždy zatláčané do úzadia. Nikdy v tom patriarchálnom svete sa mu nedostalo toľkej pozornosti ako mužskému videniu sveta. Ja som sa trošku zaoberala aj profesionálne v rámci výskumných úloh na fakulte históriou ženského písania v Európe hlavne a tým pádom trošku aj na Slovensku. Sama som bola prekvapená, že sme tu mali autorky. Americká slavistka Norma Rudenská, žiaľ Bohu nebohá, mi venovala knižku o slovenských starých autorkách, old writers, ktoré žili na prelome 18. a 19. storočia. Existovala dokonca antológia, existuje. No, čiže tieto veci vo mne vždy žili, boli prítomné. Takže čo iné by som mohla povedať, akože sa veľmi teším, že moje kolegyne, ak tak môžem povedať, že autorky majú ohlas, darí sa im až, že to ich videnie sveta, lebo každé videnie sveta je do istej miery subjektívne, a že teraz aj toto ich videnie sveta sa stretáva so živým ohlasom. Takže sa veľmi teším. Takže vlastne si myslíte, že k tejto viditeľnosti prispieva aj to, že ženy dnes čoraz častejšie píšu z vlastného pohľadu a bez zábran. Tehát, hogy ugye azt gondolja, hogy a láthatóság igazából abban is
segíti, hogy a női szerzők már gyakrabban írnak a saját nézőpontjukból, illetve ugye tabuk nélkül. Že či teda máte pocit, že súčasné autorky píšu slobodne a bez zábran, nepociťujú nejaké tabu, ktorému sa musia vyhnúť? To je veľmi ťažká otázka, na ktorú neviem odpovedať. Ja viem odpovedať za seba. Či píše bez zábran? Asi celkom nie. Či píše absolútne slobodne? Asi celkom nie. Pretože človek asi má, píšuci človek asi, ale zase hovorím za seba, veľmi chcem veriť v terapiu, v liečivé účinky literatúry, ale viem, že literatúra môže aj zraniť. A moje texty, veľmi by som sa nechcela dožiť, že by zranili niekoho z mojich blízkych. Čiže ja nikdy nepíšem konkrétne o tebe, proste, ale predsa len, takže isté zábrany sú, isté obmedzenia slobody sú, ale ja si myslím, že asi je to v poriadku. Tieto moje mladšie kolegyne, 30-tničky, 40-tničky, možno myslíte napríklad Hocerovú, alebo ja neviem. Nie som v ich koži, oni píšu za seba, možno to tak cítia, že sú absolútne slobodné. Je to asi otázka voľby, je to asi otázka slobodnej voľby. Ale ja si myslím, že ani v živote nie sme, zase hovorím za seba, absolútne slobodní. Ak berie človek isté ohľady na kontexty, tak asi je nútený niekedy, dokonca dobrovoľne limitovať možno niektoré veci, ktoré by robil, keby bola sloboda bezbrehá. Nie som za bezbrehú slobodu. Az utolsó kérdésem pedig mindkettőtökhöz szól. Erika, veled kezdeném. Szerinted mennyiben formálja egy ország olvasás kultúráját az, hogy mit és hogyan fordítanak le? Posledná otázka je pre vás obe. Takže čo si myslíte, že ako formuje kultúru čítania v krajine to, ako je svetová literatúra preložená, alebo aj dokonca, že čo je preložené zo svetovej literatúry? Azok a könyvek fordulnak át, csúnyán mondva, a többi nyelvre, amelyek tudnak hatni, a párbeszédet tudnak teremteni a másik kultúrában. Do prijímajúcej literatúry sa prekladajú texty, ktoré dokážu nadviazať dialóg s prijímajúcou literatúrou. De azt gondolom, hogy ez önmagában illúzió, ale myslím si, že je to illúzia. Mindaddig látom, hogy fölhúztad a szemöldöködet, mert még nem fejeztem be a mondatot, mert azt gondolom, hogy önmagában a könyvet kiadni nem elég. Lebo myslím si, že samo o sebe vydať knihu nestačí. Kell mögé az a kultúrmenedzsment, amit nagyon sok kis láthatatlan hangya csinál a könyvek körül. Je veľmi dôležitá tá mravenčia práca kultúrneho manažmentu, ktorá stojí za každou knihou. És nagyon szeretem ezeket a hangyákat, mert egy ilyen hangya vagyok a sokból én is. Ja mám veľmi rada týchto mravcov, lebo aj ja som jeden takýto mravec. És erre példa ez a fesztivál is, vagy a múlt héten lezajlott 30. Nemzetközi Könyvfesztivál is, hogy elindult a párbeszéd, ott volt a könyv, ott volt sok csodálatos ember, aki beszélt ezekről a könyvekről, és megvásárolta őket. Takže je veľmi dobré, že sú takéto príležitosti, kde sa kniha stretne s čitateľom a s autorom, ako je napríklad tento fesztivál, alebo ako bol fesztivál minulý týždeň v Budapešti. Szóval a könyv akkor kezd el élni, hogyha beszélünk róla, elolvassuk, és írnak róla jó lapokban, jó recenzensek. Myslím si, že je veľmi dôležité pomôcť knihe žiť tým spôsobom, že o nej hovoríme, čítame, že o nej vznikajú recenzie a že pracujeme na tom, aby tie recenzie vznikli.
szerintem ennyi, és nagyon kíváncsi vagyok, hogy a szerző mit gondol erről. Toto si myslím ja a som veľmi zvedavá, čo na to povie pani Etela. Veľmi, veľmi zaujímavá a veľmi dôležitá otázka prekladu. Ja ako príslušníčka malého národa si veľmi cením a som veľmi vďačná za to, že môžem čítať preklady svetovej literatúry. Keby som bola ohraničená na prijímanie, na recepciu len svojej domácej literatúry, myslím si, že môj duchovný vnútorný život by bol chudobnejší. Tým netvrdím, že práve ide o tú slovenskú. Ja si myslím, že každá národná literatúra je svojbytná, ale aj keď žije hlavne zo svojich zdrojov, je pre ňu veľmi dôležité, aby bola v kontakte s inými literatúrami. Ja sa priznávam, že nemám rada otázku originality, pretože si myslím, že hovorím za seba teraz. Ako vášnivá čitateľka som prečítala stovky, možno tisícky kníh a väčšina z nich zrejme bola zo svetovej, teda svetovej, myslím, inej ako slovenskej. A keby som to nebola prečítala, nie som tou, ktorou som sa stala teraz. No, asi pred 20 rokmi jeden literárny kritik napísal o Farkašovej, že je poznačená nemeckou ženskou literatúrou. A ja som sa vôbec neurazila. Vôbec som sa neurazila, pretože je to pravda. Ešte za socializmu, aké naše možnosti boli. Do NTR som dosť často chodievala a vždy som sa vracala s knižkami súčasných ženských autoriek. Tam boli veľké mená, poviem len Krista Wolf napríklad, a ich bolo viac. Takže vôbec som sa neurazila, že tie ženy nechali na mne nejakú stopu a že tá stopa žije v mojich textoch a kiež by, nemusí byť, ale možno, tie moje texty zase zanechajú malé stôpky v ďalších textoch. Čiže tak, ako verím v štafetovitosť života, verím aj v štafetovitosť literatúry a to, čím ja viac môžem dostať, tak to je pre mňa dôležité aj preto, aby som mohla ja rásť a zase niečo odovzdať. Takže ja velebím a ďakujem, že existuje inštancia prekladateľstva literárneho. Je to inak aj moja prekladateľka do nemčiny prítomná. Takže a samozrejme Erike ďakujem, ale hypoteticky všetkým prekladateľom a prekladateľkám, pretože robia nesmierne kultivujúcu a tým si myslím, že aj humanizujúcu prácu. Ďakujem pekne, köszönöm szépen a beszélgetést. Most pedig átadnám a szót a közönségnek, ha esetleg valakinek valamilyen kérdése támadt. Én szeretnék átmondani? Aha. Hogy az anti-ageizmus kapcsán kérdezném, hogy egy íróműhelyről van egy tapasztalatom az Bostonál, ott azt mondták nekünk, azt tanácsolták, hogy ha öreget akarunk ábrázolni, csak pár ecsetvonással, akkor tegyünk a kezébe egy ilyen hálószapra, vagy szekket, amiből csöpög a hentes papírcsomagot várja, és kész az öreg. Várjál, le kell fordítani. Egy mondatot mondjatok is. Igen. Takže chcela by som sa spýtať na anti-ageizmus, ktorý ste spomínali, že keď bola som na takom workshope kreatívneho písania a tam nám povedali, že keď chceme zobraziť starého človeka, tak v stručnosti tak mu dajme do ruky sieťku, proste tašku, z ktorej kvapka šťava z mesa. Áno, ako keby práve ten človek vyšiel od mesiara, z mesiarstva. Ostala som bez slova. Ešte to. Áno, aha. To ešte nie je otázka. Hogy nőként tudom, hogyha valami ordas ilyen férfi prózát olvasok, akkor mennyire ki tudni írni a bicska a zsebemben. Ja ako žena, keď čítam nejaký taký veľmi maskulínny text, tak sa mi otvára nožík vo vrecku. És hogy milyen érzés olvasóként vagy íróként ilyen figurákkal találkozni, mint ez a
že ako by sme mali písať tak, aby z našich textov, pani je autorka tiež, spisovateľka, nebolo také jednoznačne surovo vytrčajúci tento obraz toho starého človeka. Dobre som to prešla? Aby nebol taký zjednodušený, programový, ale aby to bolo zložitejšie a pestrejšie zobrazené na postavu. Tak to je asi najťažšia otázka. Ešte ale keď hovorím o prekladateľkách, tak samozrejme po mojej pravici takisto tam stávam. Ďakujem za to, čo robíte, lebo viem, že máte toho veľmi veľa na konte. No, viete, asi človek musí trošku zostarnúť, aby toto lepšie pochopil. Ja som si vždy myslela, že človek na starobu zmúdrie a bude vyrovnaný, pokojný a múdry. Hľadanie sa nekončí. To je moja múdrosť, ku ktorej som dospela. Hľadanie sa nekončí. Takže so Sieťkou, v tom románe ešte sa vrátim k scenáru, o čo mi ešte išlo. Tam je jedna taká pasáž, tých dialogov naozaj nie je veľa, ale jeden tam je, keď Katarína s Vojtom hovoria o tom, či stačí mať to, čo je za nami, alebo či aj človek v 70-ke a plus, teraz už môžem povedať 80 a plus, potrebuje stále mať aj niečo pred sebou. Priznám sa, že áno. Mne nestačí len spomienka. Neviem, či hovorím za všetkých, ale myslím si, že je v podstate človeka ľudskej, aby nie len mal tú predstavivosť, čo bolo, ale aj aby mal ešte stále možnosť si tvoriť nejaké projekty. Pochopiteľne, že tie projekty sú úplne iné, ako boli v 50-ke, v 30-ke a tak ďalej. Ale proste to seba prekračovanie, to seba presahovanie. Ak hovorím z vlastnej skúsenosti, ono nevyschlo, ten prameň toho. Čiže určite veľmi krivdia tí, ktorí toho starého človeka opisujú ako len zasunutého do zásuvky, do archívu a ktorý má veľa spomienok. Áno, spomienka je veľmi dôležitá vec, lebo v spomienkach vlastne je aj zdroj istej životnej múdrosti. Ale myslím si, že to nestačí. Čiže určite tak, ako mladého človeka nemôžeme zjednodušiť len dynamickosťou a ja neviem čím všetkým, tak si myslím, že ani toho starého len tým, že už je iba na ústupe, iba proste schránka spomienok. Ľudské bytosti sme asi odkedy vydýchneme prvýkrát a vdýchneme až do konca. Ale hovorím, to sú už iné projekty. Zhodou okolností moja knižka Priestory, ktorá teraz bude zase vo Frankfurte predstavovaná budúci týždeň v nemeckom preklade, vďaka tomu Kristo, rozoberá aj tento problém seba utvárania a ja som presvedčená, že pokiaľ žijeme a dýchame, tak máme právo, možnosť stále ešte pracovať na sebe. Čiže tú kreativitu aj vo vzťahu k sebe, že by sme nemali nejako umelo zhasínať tým, že a čo už ja. No tak samozrejme, že nejdem sa učiť teraz nový jazyk, ale nejaká drobnosť je ešte vždy, čo človek môže robiť pre seba a tým vlastne aj pre iných. Tak veľmi ma zráňa, keď čítam, keby som čítala takýto opis starej panej, ktorá, ja som myslela, že poviete s paličkou, lebo bohužiaľ posledné roky chodím s paličkou, je to moja veľká pomocníčka, aj keď niekedy zavadzia a padá, kde nemá padať, ale sama som presvedčená, že tá palička môže veľmi negatívne zapôsobiť, pretože si ľudia povedia, čo tá pani s tou paličkou, čo nám tu chce ešte hovoriť. Napriek tomu ju nosím, lebo bez nej by som nešla, ale určite sa nesvrkne človek v starobe len
na tú paličku, alebo len na tú sieťku. Takže, neviem, je to ťažká téma. Je to veľmi ťažká téma. Môžem mať aj ja jednu otázku? Ešte. Ja by som sa spýtala na to, že ako na vás pôsobí súčasná slovenská kultúrna spoločnosť. Nemusíme hovoriť úplne o politike, ale o tom, v akom stave je slovenská a európska spoločnosť, aby som to tak širšie položila. Predpokladám, že to vnímate, hovoríte o tom, že stále vidíte niečo pred sebou a myslím si, že aj ľudia vo vyššom veku, alebo práve ich skúsenosti, ich názor je veľmi zaujímavý, takže... No tak sa opravujem, toto je tá najťažšia otázka. Áno. No, nie som optimistka. Nie som optimistka vo vzťahu budúcnosti. Ani európskej, ani asi svetovej, ale veľmi by som nebola rada, lebo ja som dosť známa tou neoptimistickosťou a keď príde na záver takáto otázka, tak ma to veľmi mrzí, že ten záver potom takto vyznieva. No nie som nadšená, opäť nie je to sebapropagácia, ale mám knihu o tichu pomalosti a iných hodnotách, kde odpovedám na túto otázku. Určite nie som nadšená tým trendom, ktorý sa teraz presadzuje, ale tu si zase kriticky a sebakriticky hovorím, že nie som asi kompetentná posudzovať všetky tieto zmeny, ktoré aj v mentalite ľudskej nastupujú. No, ja nimi nie som nadšená, ale to sa dá vysvetliť. To sa dá vysvetliť práve aj tou postupujúcou starobou, že človek začína presadzovať trochu iné hodnoty, no tak určite hovorí to ten názov o tichu pomalosti a iných hodnotách. Ja som tou knihou chcela trochu provokovať, lebo komu dnes poviete, že pomalosť je hodnota, no tak povie, že ste blázon. Pretože hodnota je dynamika, čím väčšia rýchlosť, čím viacej vyprodukovať, čím viacej získať územia, moci, peniazy a tak ďalej. Už je reakcia aj na toto, že naopak tá pomalosť sa zdôrazňuje. Takže... Ja keď som písala tú knižku esejí, tak samozrejme, že som pátrala po literatúre a ja som s úžasom zistila v Maďarsku napríklad. Aj som s vami konzultovala, no tak teraz mi k melancholii, o melancholii. Földényi László. Napríklad. Tak aj on píše o pomalosti. V Nemecku, v Švajčiarsku, ja som si, no a dokonca v Amerike, v Británii našla autorov, ktorých som potom aj citovala, keď som sa k ním dostala. Tak to som bola veľmi rada, že vlastne táto téma v tej časti spoločnosti, ktorá je, dajme tomu, povedané pred nami, tak už tam tieto kritické hlasy vznikajú a kritická optika, pozor, kam sa to ženieme. No, my ešte sme, tá východná Európa, asi aj tá časť trošku stále v tom, že treba dobiehať. To si ja nemyslím. Treba hľadať niečo nové, ja si myslím, treba hľadať nový životný štýl. A to už sme ale v tej inej problematike, čo z eko a tak ďalej. Takže, a kultúra takisto, ja si myslím, že kultúra by sa nikdy nemala stať. Ale tak to sú také veľmi vyhranené moje názory, ktoré asi by neprešli a nie sú veľmi realistické. Napríklad ja si myslím, že kultúra by mala byť oveľa viac podporovaná, že na kultúru by nemali platiť žiadne zákony biznisu a žiadne zákony takéto, že proste kto viac a napríklad popularita v rozhlase, že by nemali byť posudzované stanice podľa toho, akú majú počúvateľnosť. Tu sa odvolám na môjho obľúbeného učiteľa Igora Hrušovského, akademika, ktorý má krásne eseje o tom, že ako sa hodnotí umenie. Proste nie podľa toho, akú masovosť má. Masovosť nie je dobré kritérium kultúry a kultúrnosti. Nie. Treba sa usilovať, aby tá masa, nepekné slovo, ale aby proste čím väčšie množstvo ľudí sa skultúrnilo. A nie, aby sa kultúra prispôsobovala
tomu, čo žiada masa. Nikto tu nie je zo slovenskej televízie, ja neviem, nepozerám maďarskú televíziu, ale ja nemôžem pozerať, ak náhodou minútu pozerám zábavné relácie, mne sa z toho zdvíha žalúdok. Lebo ja nechápem, že prečo títo ľudia sa smejú na vulgárnostiach, podpásovkách a podobne. Ja to nechápem. Proste nerozumiem, či naozaj sa vieme baviť len veľmi na takýchto skutočne, že vulgárnostiach a dvojznačnostiach nechutných. Takže myslím si, že kultúra, áno, existujú pekné výsledky v hudbe, vo výtvarnom umení, v literatúre, tešíme sa z výsledkov, ale celková kultúra nie je len otázka Slovenska, ale Európy a obávam sa, že sveta. Nespĺňam moje predstavy o kultúre. Dobre, ale nejdem už o tom rozprávať, lebo... Nakoniec si to celkom pozitívne skončí. Áno, áno. Verme, že toľko tých kritických hlasov bude, že nejaký obrad sa možno dosiahne. Ďakujem pekne za rozhovor, pani Farkašová. Ako sa nám si na vás Ďakujem.